Prosím, odpustite mi. Ale vy nemôžete za to, že mal Alan atak. Môžem za to. Ja som vám nepovedala pravdu. Nebol to jeho prvý atak. Máva ich pravidelne. Ako pravidelne? Ja živím sa pečením. Pečiem po nociach, aby ma neprichytila. Odkedy? Odkedy čo? Odkedy mu zistili, že má celiakiu. A ja som mu zakázala zjesť koláč. A capala som ho po ruke. A on sa strašne nahneval. A zbil ma. Dokopal ma na zemi. Ja som vtedy susedke povedala, že ma zrazilo auto. A dnes ráno? Čo chcete počuť? Zase koláče. Zase ma spil. Zhodil ma zo schodu. A čo bude teraz? Čo? Zavriete ho do blazinca? Nie. Poriadne ho vyšetríme. Musí byť dôvod, prečo sa chová tak, ako sa chová. Lebo je autista, Zuzi. Poruchy správne. Nie. Bola som s ním. Viem, že je to mierny a dobrý chalan. Proste musí mať niečo na mozgu, nejaký nádor, ktorý mu tú agresiu spôsobuje.